Dobrý deň, vítajte pri našej pravidelnej diskusnej relácii. Aká je pozícia žien v politike? Ako dosiahnuť rešpekt? Ako komunikovať na sociálnych sieťach? Dajú sa ženské vrodené dispozície ako empatia, láskavosť a ženský pohľad na vec, ale aj výsostne ženský odev konštruktívne využiť aj v politických a biznis jednaniach? A čo im politika dala i vzala? Prečo do nej vstúpili aj v takomto mladom veku? A je vek a ženský pôvab výhodou alebo v politike práve naopak? Nielen na tieto otázky sa pýtam dvoch mladých političiek, Kataríny Čefalovej a Simony Petrik. Dámy, vítajte. Ďakujem. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Hovorí sa, že politika je mužská špinavá hra. Vnímali ste to aj vy takto? A čo bolo tým impulzom, že ste do politiky išli? Ja viem, Simona, že vy ste aj študovali politológiu, ale keď sme sa na začiatku rozprávali, vy ste hovorili, že ste do politiky nikdy ísť nechceli. Nie, pretože politológia je veda o politike a vôbec politické vedy sa tam dosť preberajú aj so všetkými tými filozofiami a prístupmi. A tam sa ani neočakáva až tak veľmi od tých absolventov, že teda pôjdu do politiky. Čiže a ja teda na záver svojho štúdia, ja som dosť cestovala po zahraničí a jednou z mojich najväčších záľub je angličtina, takže ja ešte počas vysokej školy som si založila firmu. Učili sme, aj stále ju máme s manželom, vlastne teraz už učíme angličtinu, máme niekoľko pobočiek. Takže to bola také moje hobby a to som šla robiť. Ja som chcela podnikať. Mne ani nenapadlo, že teda by som mala ísť do politiky. Aj napriek tomu, že ma politika vždy zaujímala a bavila. Skrátka sledovať. A čo sa stalo? Stalo sa to, že popri tej mojej podnikateľskej činnosti, lebo to sa nám celkom rozbehlo, som začala mať viac času a začala som sa venovať práve ženám. Uh-huh. Teraz ľudia sa pýtajú, že prečo ženám, hej? Lebo mňa to vždy zaujímalo, možno od gymnázia som sa zamýšľala nad tým, že ako hľadáme svoju sebahodnotu a uh-huh. keďže ja som žena, tak som to sledovala na sebe, že teda ako ja tú svoju sebahodnotu hľadám a aké sú tie úskalia toho, čo robím, čo robím zle, dobre, aby som sa napríklad zapáčila iným alebo skôr zapáčila sama sebe, či žijem ten svoj život naozaj reálne. A od tohto sme sa tak nejako odpichli, lebo sme sa našli viacero takýchto dievčat vtedy ešte, uh-huh. ktoré sme toto chceli robiť. Tak sme založili občianske združenie, jedno také ženské, kde sme sa venovali ženskému potenciálu. Uh-huh. To znamená tomu, ako autenticky komunikovať to, v čom som dobrá a ako to možno rozvíjať pre spoločnosť aj pre seba, aby sa dokázala tá žena realizovať. No a cez toto všetko, potom tam bolo, v podstate v tom treťom sektore som dobrovoľnícky pôsobila, hej, uh-huh. popri tom svojom podnikaní, až nakoniec sme založili takú väčšiu platformu Žien Slovenska, ktorá už mala aj také, politické trošku ambície, pretože sme dosť komunikovali aj s ministerstvami, pôsobili sme aj v ich pracovných skupinách, boli sme už prizývaní aj možno k nejakým rozhodovaniu, ale všetko len za tretí sektor. Uh-huh. No a takto som bola vlastne oslovená politickou stranou, v ktorej sme aj s Katkou začali. Uh-huh. A tam som bola oslovená s tým, že či by som neprišla im napísať volebný program práve pre podporu žien a rodinnej politiky. A mňa to zaujalo, lebo si hovorím, to je prvá strana po dlhej dobe, ktorá sa reálne aj trochu chce venovať ženám, uh-huh. veď ženy to je 50% populácie. Tak sme sa tam, vlastne tam som sa ocitla aj spolu teda s Mírom Beblavým a napísala som ten volebný program práve pre podporu žien a rodinnej politiky. Vy obidve inak búrate veľmi stereotypy v rámci toho celého sektoru politického, alebo ako by som to nazvala. Katka, vy na prvý pohľad, keď ste prišli, tak podľa mňa museli ste, alebo bolo to tak, zápasiť s tým, že krásna, mladá, ovláda jazyky. Keď ste vstúpili do toho mužského prostredia, bolo to rovnocenné, alebo ste museli veľa dokazovať? Ja vždy hovorím aj z vlastnej skúsenosti, bohužiaľ, alebo chvále Bohu, aj teda zo skúsenosti žien okolo mňa, že v politike alebo v takých tých tradične mužských povolaniach žena nezačína od nuly, ale začína akoby od minusu. Mm-hmm. Že najprv si musí vydobiť akýsi rešpekt, najprv musí ukázať, že má niečo aj v hlave, najmä ak je mladá, ak sa ľudia sústredia na to, ako vyzerá a že nemá ešte, tak povediať, nič za sebou, akože nejaké mm-hmm. dlhodobé skúsenosti, že si ešte nestihla za dostatočný počet rokov vytvoriť dostatočne reprezentatívnu a za seba hovoriacu kariéru, tak si myslím, že to má o dosť ťažšie. Mm-hmm. Čo bolo také najťažšie? Aký bol prvý pocit, keď ste sa ocitli v tom mužskom prostredí? Aké je to byť ženou v politike?
na prvý šup, povedzme. Bolo niečo, čo vás obidve nejakým spôsobom vyslovene prekvapovalo, zraňovalo? Ja som si to tak naplno uvedomila, to, že som akoby že žena v politike a túto kategóriu až po nejakom čase, už keď som bola v parlamente a stala som sa predsedničkou zahraničného výboru. Mm-hmm. A zrazu prišiel moment, kedy som ja, mladá žena, sedela za predsedníckym stolom a boli tam muži, všetci starší, mm-hmm, a všetko muži, že ani jedna žena. Tak to bol taký moment, keď som, mm-hmm, si povedala, že a teraz ja im tu mám predsedať. Uh-huh. A mala som taký pocit, oni to možno ani tak akože nepozerali na mňa, že no dievčatko, čo nám ideš rozprávať, ale ja som mala sama v sebe taký pocit. Uh-huh. A o to viac som to potom brala seriózne, o to viac som to brala tak, že teraz akože musím dokázať, že na to mám. Uh-huh. Sú podmienky na to, aby sa žena dostala do politiky rovnaké podľa vás? Určite nie. Určite nie. Pravdivo. Ja len ako možno ešte k tomu, že keď ste sa pýtali na to, že či to má tá žena ťažšie v tej politike. Ja si myslím, že keď už sa do tej politiky dostane tá žena, uh-huh, tak už to až tak ťažšie nemá. Hej? Aby sme to zasa nehororizovali, lebo veľakrát sa to akože sklza to k tomuto. A tam treba povedať, že naozaj, že možno ten rešpekt sa vydobýva ťažšie. Ja som vám to myslím aj spomínala počas tej našej úvodnej debaty pred reláciou, že mne napríklad, čo som si uvedomila, až neskôr dosť pomohli okuliare, ktoré ja, uh-huh, veľmi rada nosím a, uh-huh, považujem ich za svoj ako štýlový doplnok, čiže nenosím ich kvôli tomu. Ale práve v tej politike som si uvedomila, že keď ich mám, tak možno budím väčší rešpekt u tých, uh-huh, mužov, čo je také aj trochu smutné, ale je to fakt. Ja teraz hovorím že o tom, aký je to fakt, hej. Ale keď už tá žena v tej politike je a má svoje témy a má čo povedať, tak si myslím, že sa vie presadiť. Len problém je tie ženy tam dostať. Skrátka, my ženy tvoria 50% populácie a momentálne, ak môžeme ísť rovno k číslam, máme 33 poslankyň, čo je viac ako bolo nás, keď sme boli v minulom volebnom období, ale stále je to pätina parlamentu, to nie je ani zďaleka polovica. Čiže takisto ministerky. Máme 3 ministerky, z ktorých jedna je teda podpredsednička vlády, ale stále sú to len dokopy 3 ministerky ženy. Ja nehovorím, že byť ženou v politike automaticky znamená, že žena bude robiť lepšiu tú politiku. Mali sme aj veľa skúseností z minulosti, že sme mali ženy ministerky a teda nemôžeme povedať, že sme hrdé na ich prácu. Uh-huh. Ale na druhej strane, ak máme žiť v rovnej spoločnosti, ktorá dáva rovnaké príležitosti mužom a aj ženám, tak skrátka ženy by mali mať rovnaký prístup k tomu, aby sa do tej politiky prihlásili. Viac je to teraz, myslím si, že celkom tak, akože, že dobre sa to prejavuje v tej lokálnej politike. Tam, uh-huh, vidím oveľa viac, uh-huh, žien, ktoré sú komunálnymi poslankyňami alebo aj primátorkami, starostkami. Ale v tej vysokej politike je to stále, ešte máme čo robiť. Takže tak tú kritickú masu sme ešte nedosiahli. Prečo by sme mali chcieť, aby bolo oveľa viac žien v politike? Nie len kvôli tej rovnosti, celkovo. Čo si myslíte, ako vplýva to, že je tam istý pomer vyváženosti, povedzme, aj v tom parlamente? Čo spôsobuje tá ženská prítomnosť? Ja nemám veľmi rada diskusie o ženskom elemente alebo vôbec, uh-huh, to nazývať. Ja si myslím podobne, ako to popísala Simona, že tak ako v spoločnosti je ten pomer vyvážený, tak ak sú to volení zástupcovia, uh-huh, ľudí, tí poslanci a tí ministri, tak by tam malo byť vyváženosť aj z pohľadu pohlavia. Uh-huh. Ale je určite pravda, že pomáha aj nejakej možno kultúre alebo v tomto zmysle, ak sa na toto pýtate, uh-huh, to, že tam tie ženy prítomné sú. Určite napríklad, lebo máme v tom veľmi podobnú skúsenosť s Katkou, obidve sme porodili. Vlastne ja som porodila veľmi tesne predtým, ako som sa stala poslankyňou, čiže ja som mala, myslím, 5 alebo 6 mesačnú dcéru, keď, uh-huh, som nastúpila na mandát a Katka porodila počas svojho funkčného obdobia. A skrátka, myslím si, že keby napríklad sme mali predsedničku parlamentu ženu a bolo by nás tam naozaj viac, tak skrátka téma zosúladenia osobného a pracovného života by bola oveľa viac akceptovaná a určite by sa nám nestalo to, že by ma vylúčili z rokovacej sály s dieťaťom v šatke, čo bolo z môjho pohľadu veľmi dehonestujúce, absolútne neadekvátne, pretože moje dieťa naozaj malo 6 mesiacov, veľa toho nepovedalo, len tam spalo.
A toto mi prišlo, ako keby sme sa vracali do, neviem, iného storočia a nie 21., v ktorom žijeme. Čiže zasa možno keby tam naozaj že bolo viac tých žien. Ženy prinášajú konkrétne témy, ktoré im sú bližšie. Najmä témy starostlivosti. Viem si predstaviť, že by sme sa bavili viac o sociálnej politike. Ja mám skúsenosť, že teraz sa mi ozvala jedna redaktorka jednej televízie, že teda aby som sa aj vyjadrila k otcovskej dovolenke, pretože zistila, že v celom parlamente aktuálnom nie je nikto, kto sa venuje rodinnej politike. A to mi prišlo už zvláštne, že zo 150 zvolených zástupcov a zástupkyň tam nie je jeden, ktorý by sa adekvátne vyjadril k rodinnej politike. Čiže ja by som sa vrátila ešte k tomu momentu. To bolo v roku 2016, kedy vás pán Bugár vlastne vykázal zo sály. Aké boli reakcie vašich kolegov? Alebo teda ľudí, ktorí boli okolo vás. Ako ste to vnímali? Ináč vďaka tomu ste potom sa vám podarilo presadiť jasličkový zákon a mnohé ďalšie veci. Takže častokrát rozvíranie možno nejakých stojatých vôd alebo niečoho, čo považujeme, že takto to má byť, je veľmi konštruktívne a pozitívne. No určite ten diskurs sa zrazu nakopol, pretože sme začali zrazu celá krajina o tom rozprávať, čo pre mňa bolo ako pre novú političku šokujúce, keď ma tam zrazu atakovalo toľko kamier, ale tak som si povedala, no tak už keď sme to začali rozoberať, tak sa poďme tomu teda venovať. Reakcie kolegov, kolegyň boli rozpačité. Ja som videla, že ma aj chcú podporiť, ale sa boja, lebo všetci boli noví. Hej, to bolo fakt, že 5 mesiacov po zvolení. Videla som, že predtým, keď som vchádzala do parlamentu, do Národnej rady, tak bol tam ten základný rešpekt, že áno, ide pani poslankyňa, nech sa páči, všetko je fajn, máte samozrejme prístup kdekoľvek, keďže tu pracujete, je to vaše pracovisko. A zrazu som prišla s dcerou a už som videla aj na tých SBS-károch, aj na všetkých také zvláštne pohľady, nik mi nič nepovedal, až potom ten pán SBS-kár priamo pred tou sálou, kde tiež mu to nebolo, ako nebolo mu to príjemné mi povedať, že viete, pani poslankyňa, nemôžete tam ísť s ňou, lebo skrátka ona nie je členka zákonodárneho zboru. Tak fajn. Čiže tie reakcie boli, no a potom tie reakcie krajiny, to bolo veľmi zaujímavé, občanov, hej, ľudí na Facebookoch, na všetkých týchto sociálnych sieťach boli veľmi, veľmi sa to rozdelilo. Polovica, keď to zhrniem, polovica krajiny ma podporila, druhá polovica ma vyslovene neznášala. Aj žien, ako aj Katka spomenula, najmä starších žien, ktoré to nevedeli pochopiť. Veľakrát tam išlo debata, že a taká šoférka električky by si tiež mohla zobrať dieťa. A všetky tieto, už to išlo do takých extrémov, kde samozrejme ja som vôbec o tomto nehovorila. Ja som hovorila o tom, že to prostredie pracovné má byť otvorené rôznym spôsobom pre matky s deťmi. Že tam, kde sa napríklad lekári nemôžu mať deti pri sebe, tak vieme si predstaviť napríklad jasle firemné alebo akékoľvek, kde by tie deti mali napríklad blízko seba, čiže tých možností zosúladenia je viac. Často sa stretávate, Katia, vy ste rodili vlastne nedávno, ak sa to tak dá povedať, a s otázkou, ja ju vedome v tejto chvíli hádžem, aj keď bude trošku provokatívna, ako sa to vôbec dá zladiť? Práca političky a byť mamou. Veľmi často, veľmi to ľudia riešia a hlavne je to, že človek naozaj tým, že naozaj porodila malé bábätko počas mandátu, tak som sa stretávala s veľmi nepríjemnými reakciami z hľadiska toho, že som sa príliš skoro vrátila do práce. Aj keď som otehotnila, tak množstvo ľudí v diskusiách na internete písalo, že ako som si vôbec mohla dovoliť otehotniť, že veď som zvolená na 4 roky a mám tie 4 roky pracovať. A stretávala som sa s tým aj vo svojom okolí s takýmito názormi. Takže tá spoločnosť ešte nie je na toto úplne zrela. A práve preto ma strašne mrzel práve tento incident, ktorý zažila Simonka, že toto bola krásna príležitosť, ako trošku tú spoločnosť posunúť. Že veď to, že ona vojde a zahlasuje, to je chvíľočka a neznamená to, že teraz bude za každým chodiť s dieťaťom a že už proste tam budeme mať deti po sále, budú behať a robiť nejaký neporiadok alebo kričať. Veď to by samozrejme, že žiadna žena nedopustila alebo žiadny človek, aby jeho dieťa robilo neporiadok a rušilo prácu v nejakom pracovnom kolektíve, ale ten balans nejako nájsť, ukázať ten pozitívny príklad a pritom v zahraničí ich je veľmi veľa. To som sa chcela opýtať, ako to vlastne funguje v zahraničí. Je vôbec komunikácia medzi mužmi a ženami v parlamente? O čo je iná? Záleží na tom, že
ktorom zahraničí alebo v ktorých krajinách sveta sa pohybujeme. V tej Európskej únii je ešte trošku vidno, možno aj v tom obliekaní, aj v tej komunikácii, aj v nejakých takých jemných odtienkoch, také jemné rozdiely medzi tou akoby východnou postkomunistickou Európou, tými novými členskými štátmi. Ako? V čom a tým západom, kde je to už také prirodzenejšie. Uh-huh. Kde naozaj v tých parlamentoch nie je problém, povedzme, s tým, aby si žena priniesla dieťa. Uh-huh. Robia to výnimočne, nie je to na dennej báze. Alebo teda nie je to v Európskej únii, ale novozelandská premiérka dokonca aj na valné zhromaždenie OSN zobrala svoje dieťa, že ukázala, že sa dá nejakým spôsobom takto sklbiť ten rodinný život a nemalo to negatívny vplyv na jej vystúpenie na tom valnom zhromaždení, na jej koncentráciu a pozornosť, ktorú tomu venovala, ale mala to dieťa pri sebe a keby náhodou, tak sa mu vedela jednoducho venovať, alebo sa mu vedela venovať potom vo voľných chvíľkach. No je zaujímavé, že mužom sa nikdy to otcovstvo, to, že sú otcami a veľká väčšina je nakoniec predseda nášho parlamentu je otcom 10 detí alebo 11. V živote sa mu... sme to neriešili, ako to stíha alebo nestíha však. No poďme k tomu imidžu inak mediálnemu. Čo si myslíte, pomáhajú ženské prvky a vôbec ženské stránky ako empatia, láskavosť. Mierim aj k tomu, že keď sa volá, kedy rozplakal Barack Obama, tak všetci hovorili, aký je nesmierne empatický, aký je citlivý a skvelý. A keď sa rozplače žena, tak častokrát sa hovorí, že aká je hysterická a aká je... Keď zdvihne hlas, tiež áno, je hysterická zrazu. A tiež je hysterická zrazu, presne. Nikdy v živote to takto neporovnávame, ak je to u mužov. Dávate si pozor na mediálny obraz? Ako s tým pracujete vôbec? To je veľmi taká, ja by som povedala, pre mňa ťažko zodpovedateľná otázka, pretože na jednej strane aj áno, hej, že nie je na to, u mňa na to nie je jednoznačná odpoveď, lebo na jednej strane samozrejme áno, pretože ste na očiach verejnosti. Ale na druhej strane, ja si neviem predstaviť, že by som zrazu nebola autentická, taká, aká som. A ja som pomerne dosť extrovertný typ, ktorý rád komunikuje s ľuďmi, má rád interakciu a nemám rada úplne také tie formality. Čiže ako keby som sa teraz mala začať obliekať do nejakých tmavých kostýmov, ktoré mne nikdy... Ja doma dokonca nemám kostým, pretože buď si dám radšej šaty alebo iný typ oblečenia, ale tie kostýmy mi nikdy nesadli. Ďalšia vec, veď teraz bola tiež taká tá kauza s fínskou premiérkou Sanou Marin, ktorá je naozaj, že šikovná, odborne zdatná žena, riadi krajinu Fínsko, ale obliekla, dovolila si urobiť taký ten, aj krásna, áno, a dovolila si urobiť taký ten krok, že teda podporila ten ich lokálny fínsky šperk tým, že si obliekla sako, kde nemala podprsenku a bol tam vidno len ten šperk hlavne a teda to, že tú podprsenku nemá. Obrovské šoky vo verejnosti. Preto aj ja napríklad, keď ste sa pýtali na mňa, tak ja som sa rozhodla ju podporiť takýmto spôsobom. Možno nie každá politička by to urobila, to je v poriadku úplne. Každá politička by to mala robiť tak, ako to cíti. Ja som to cítila tak, že sa tiež odfotím v tomto saku a viem, že to je odvážnejší krok, ale myslím si, že tie reakcie boli naozaj z 90% pozitívne. A tiež si myslím, že toto je spôsob, akým búrame tie stereotypy na tom našom Slovensku. Presne. Takže ja som sa to rozhodla urobiť vedome, lebo naozaj nesúhlasím s tým, aby sme ženy vždy posudzovali, alebo mali tú tendenciu ženy posudzovať podľa toho, ako sa obliekajú. Samozrejme, keby sa stále obliekala nevkusne, že by to teda naozaj bola otázka jej vkusu a nejakej neschopnosti sa nejako ako obliecť elegantne alebo pekne, to je druhá vec. Ale ona to naozaj urobila vedome raz a ja jej v tom absolútne fandím a som rada, že to vôbec tak obišlo aj Európu a svet ako téma. Ženské zbrane vám pomohli niekedy? Myslíte na to, keď sa napríklad obliekate, smerujem k tomu, máte svoj pracovný šatník, kde vyslovene človek viacej potláča tú ženskosť, alebo niekedy práve naopak využívate veci? A či to niekedy vám aj pomohlo? Ja napríklad milujem šaty a sukne, takže ženskosť nepotláčam ani v tom formálnom šatníku. To, čo hovorila Simonka, tak to napríklad ja mám naopak, že mne práve vyhovuje taký ten decentný štýl. A ja som si na to zvykla a možno akože pre mňa väčší šok bolo, keď som začala svoju akademickú prácu a keď som sa postavila ako povedzme 24-25 ročná pred študentov, ktorí mali môj vek,
A tam som si, akoby som tak cítila, že keď tam prídem v krátkej sukni a ešte som aj v ich veku, akoby tak to nebude úplne ten rešpekt, tak tam to prišlo, že sa v 27 rokoch stala prodekánkou. No, odvtedy akurát som sa minule smiala, keď som vyraďovala všetky svoje mini sukne vlastne zo šatníka, že odvtedy, od toho času som ich oblečené nemala a už teraz, aj keď som si ju oblekla, tak už som sa v nej necítila dobre. Takže tá formálnosť zase mi nevadí. Možno tým, že som učila etiketu protokol, tak som si bola vedomá tých pravidiel a nejak tak prirodzene som ich dodržiavala. Ale napríklad nohavice a takéto veci som si dávala málo kedy. Uh-huh. Na druhej strane som si bola vedomá toho, dobre, protokol vlastne vám dáva pomerne obmedzené možnosti, že skôr tlmené farby, žiadne vzory a tak ďalej. Ale aj ja sama som si bola vedomá toho, že ak sa postavím pred ľudí, tak by som chcela, aby vnímali to, čo im rozprávam. Nechcem, aby to moje oblečenie nejakým spôsobom pútalo pozornosť. Takže som chcela, aby bolo čisté, aby nebolo pokrčené, aby som nemala niečo odhalené, čo nemám, aby to zároveň bolo vkusné, aby sa to nedalo nejako kritizovať, ale aby pozornosť bola na tom odkaze, ktorý chcem odovzdať. A toto som si tak nejak osvojila, takto som sa usilovala obliekať, aj keď niekedy som mala také momenty frustrácie, že tak keď sa pozriete na môj šatník, že ako zistia ľudia, že to je šatník 30-ročnej ženy a nie 50-ročnej, že som sa usilovala akože nájsť tom aj taký ten trošku akoby tú krásu, a niečo pekné, niečo mladistvé, ale teda v tom parlamente a v tomto formálnom šatníku sú na to pomerne obmedzené možnosti. A pomáha to? Myslíte tá ženskosť? Alebo čo pomáha viac? Oblačenie? Pomáha viac byť formálnejšou alebo pomáha byť ženskejšou? Či je to vždy o situácii? Podľa mňa sa to až tak veľmi nebije, lebo naozaj Katka je naozaj príklad toho, že ona aj má rada, možno takéto formálnejšie, decentnejšie, aj celkovo to je z nej cítiť a je to u nej autentické a mne sa to na nej veľmi páči. Neviem si predstaviť, že by teraz išla robiť, ja neviem, nejaké excentrické výjavy niekde. Jasné, pred. Takže, ale ja si myslím, poviem to úplne na rovinu, že tá ženskosť pomáha, pretože my sme ženy. A teraz ako na schváliu zabíjať, pokiaľ, lebo každá žena má možno aj iné vyžarovanie, iný sex appeal, ako prečo by sme sa mali hanbiť za sex appeal, pokiaľ ho nejako negustiozne alebo nedávame von, presne. Skrátka, je to OK, pokiaľ tá žena to má v tých svojich medziach a naozaj je tam, teda o politike sa bavíme. A prosto, keď je sama sebou, hej? Keď je sama sebou a keď teda má čo povedať, má svoje témy, ktorým sa venuje a adresuje ich a nejakým spôsobom tým udáva diskurs, dokonca vie možno zmeniť nejaké zákony, hej, nejakými svojimi. Ja napríklad som veľmi rada za to, že sa mi podarilo u vtedy ešte ministra zdravotníctva Tomáša Druckera, lebo on ma naozaj, ja musím povedať, že on ma počúval, ten človek, keď som išla za ním s témou, ktorá mohla byť pre ich ministerstvo veľmi marginálna a to bola úroveň pôrodníctva na Slovensku. A keď som mu hovorila o tom, že teda ako aby bol partner pri pôrode, že toto je protiústavné, aby oni platili za to, že môžu byť pri pôrode, ano. Alebo epidurál takisto by nemal byť samoplatený tými pacientkami. On ma počúval, on si urobil stranu a pol poznámok a potom sa mi podarilo vlastne dosiahnuť to, že v tých štátnych nemocniciach sa to zrušilo. Áno, že čiže partner neplatí poplatok. Áno, tak ako ja nehovorím, že teda to bolo nejakou mojou ženskosťou, hej, alebo tým, aké šaty som si vtedy obliekla, ale skrátka prosto obsah bol dôležitý. Áno, riešila som svoju tému, išla som tam pomerne sebavedomo s tým, že viem, o čom hovorím a počúval ma. Takže s tým súvisia aj sociálne siete. Kam až pustíte ľudí? To súkromie. Ako sa to dá strážiť? Toto je otázka možno ani nie len na sociálne siete, ale aj na celkový ten mediálny imidž, o ktorom sme sa bavili. No. Ja som sa, teda sama som si uvedomila na začiatku, keď sme nastúpili do parlamentu, že ako o ženu poslankyňu je o vás akoby väčší záujem bulváru. Ešte špeciálne o tie mladšie ženy. Začína sa to tým, že vás hodnotia, ako ste oblečená. Niekedy veľmi paradoxné situácie, že v tom istom článku sa objavilo, že akú ja som mala lacnú kabelku, ale akú mala kolegyňa drahú kabelku. Že teda, čo je to správne a podobne. A ten bulvár má prirodzene o vás záujem. A hlavne, keď sa dejú veci, že vo vašom súkromí, že sa stanete mámou alebo podobne, tak ten bulvár by chcel. A je veľmi na vás, že ako a kam ho pustíte. Jasne. A pritom ten politik vždy má za cieľ, alebo teda normálny politik asi má za cieľ byť videný, byť v novinách, byť v médiách, byť poznaný, mať čo najvyššiu poznateľnosť. A je potom možno veľmi lákavé sa vydať tou cestou toho bulváru, spolupracovať s ním, pustiť ho
a hneď vás bude vlastne poznať široká verejnosť. Uh-huh. Ale na druhej strane som si uvedomila ja veľmi na začiatku, že je to taká dvojsečná zbraň. A kladla som si otázku hneď na začiatku, že ako by som chcela, aby ma ľudia poznali. A dospela som k tomu, že možno radšej menej, ale tou prácou a tou profesionálnosťou, a je tu beh na dlhšie trate, ale vždy je lepšie, si myslím, zaplňať stránky novín tým, čo hovoríte, tým, čo presadzujete, nájsť také témy a mať také názory, ktoré sa tam dostanú, aby si vás ľudia spájali s tým. Hoci špeciálne v mojom prípade to bolo dosť ťažké, pretože zahraničná politika nie je niečo, čo by ľudí primárne zaujímalo. Nie je to taká tzv. Chlebová téma. Ale napriek tomu som si toto v sebe nejakým spôsobom vysporiadala. Ale zase samozrejme druhá vec je, že aj ten bulvár nemôžete úplne odseknúť a musí asi ten politik, politička rozumieť tomu, že je voleným zástupcom, je objektom verejného záujmu. A niečo teda do nejakej miery ukázať. Takže ja som vždy, keď ma požiadali, povedzme, médiá o nejaké fotografie mojej céry, síce som ich veľmi selektovala, že aké dám, ale dala som, najmä zo začiatku som sa snažila také, že aby jej veľmi nebolo vidieť do tváre a podobne. Aj na tej sociálnej siete som občas niečo dala, ale vždy som to tak nejak kontrolovala, že koľko tých akoby profesných príspevkov potom preložím jedným nejakým víkendovým, som to tak volala, že nejakým súkromným. Takže využívate aj Facebook, aj Instagram? No, ako toto môžem len podpísať, čo Katka povedala hľadom médií, bulváru, ale potom naozaj tie sociálne médiá, to je akože ďalší svet, ktorý si do istej miery riešime sami, hej, a vytvárame si ho sami. Otázkou je, že či nás to baví, alebo nie. Mňa osobne veľmi bavia sociálne siete. Bavím aj Instagram, ktorý je oveľa interaktívnejší ako Facebook. Facebook je skôr taký, že teda dáte informáciu, tam sa skôr snažím dávať možno odbornejšie veci, ktoré sa týkajú rodinnej politiky, rodovej rovnosti, ale pokiaľ chcem komunikovať s publikom, tak ten Instagram veľmi využívam. Teraz som začala dokonca, idem akurát dnes, to mám večer, také prvé taký, že live stream, kde chceme vyslovene sa len neformálne porozprávať, veľmi podobne ako tu teraz na tejto diskusii, čiže kde tí ľudia sa môžu aj pýtať, môžu klásť otázky. Ale je to určite na tom konkrétnom človeku, že čo všetko chce zo seba tam ukázať. Ja nemám problém ukázať svoj život, lebo chcem, aby ľudia videli, ako žijem, že som normálna žena, s ktorou sa môžu identifikovať a že nie som niekde na nejakom piedestáli politickom, pomyselnom. Uh-huh. Takže u mňa je to takto. Ďakujem, dámy, veľmi pekne. Bohužiaľ, už nemáme čas. Ja verím, že sme vás inšpirovali, že ísť do politiky nemusí byť vždy len špinavou mužskou hrou. Tak opäť niekedy dovidenia. Ďakujem pekne.